Týždeň plný futbalu, reprezentačného, ale aj ligového je za nami a to je čas na našu reláciu Penalta. Prajem vám dobrý deň. Dnes sme v našom štúdiu s Erikom Lienerom, autorom nahrávky na jediný gól, ktorý sme strelili v Šamoríne. Erik, vítaj u nás. Dobrý deň, ďakujem. Minulý týždeň som končil reláciu s tým, že verím, že budem hlásiť ďalší trojbodový prírastok, takže stalo sa, vyhrali sme 1-0. Určite radosť, ako si videl zápas v Šamoríne ty? Tak nebolo to nič jednoduché, ale išli sme tam vlastne s tým, že chceme získať 3 body, čo sa nám nakoniec podarilo, takže cesta naspäť sa znášala lepšie. Ešte kým začneme hodnotiť tento zápas, bol to troška netradičný čas, hralo sa v nedeľu ráno. Je to pre vás ako niečo zložitejšie ako pre futbalistov, alebo je to iba čisto o zvyku a po 15 minútach už ste sa nejak etablovali a už ste boli s tým časom v pohode? Neviem, ako hovorí povedať za ostatných chlapcov, ale ja osobne s tým nejaký veľký problém nemám, hej, keďže máme aj tréningy v týždni väčšinou nastavené ráno, takže ja som zvyknutý aj čo sa raňajok týka, aj prípravy na ten vlastne výkon o tomto čase. A myslím si, že aj ostatní chlapci v pohode sme to zvládli. Poďme teda k tomu zápasu. Už v podstate v úvode sme tam čelili pokutovému kopu. Našťastie nebol premenený. Bol to taký možno zlomový bod, ktorý nás ešte viac nakopol? Nebolo to nič príjemné. My vedeli sme, že nás čaká, alebo lepšie povedané, že nás čakajú náročné podmienky. Hej, že je možno, že niečo také nastane, ale našťastie ten pokutový kop nepremenil, čo nás trošku nakoplo a do zvyšku zápasu už sme podali aj lepší výkon, aj herný prejav a myslím si, že sme to zvládli. Košice v podstate vyzerá to tak, že chcú dávať góly len v druhom polčase, lebo opäť sme v prvom polčase nedali gól. Boli tam príležitosti aj prvý polčas, či už Sam tam mal dve akcie, kedy mohol dať gól. Na mňa tam prešla jedna štandardka, ktorú som nečakal, že sa to preletí celou 16-ku až ku mne, ale neviem. Ale vynahradil si to v druhom polčase, bol si autorom tej akcie, kedy si preletel pol ihriska a naserviroval to Borisovi. Obrovská radosť, vyhrali sme 1-0, zase jediný rozhodujúci gól. Tam bola vlastne odrazená lopta na ich hráča a ja som vedel, že pravdepodobne to bude sklepávať spoluhráčovi, pretože bol chrbtom smerom k nám, takže nevedel, čo sa okolo neho deje. Takže som v plnom behu čakal tú spätnú prihrávku, našťastie ju tam dal, takže už som si to len hodil okolo neho, ešte sa ma asi snažil chytiť, alebo ma podkopol, už neviem. A už keď som išiel vlastne sám na bránu, som videl, že po ľavej strane mi beží Boris a už som bol rozhodnutý, že určite mu to budem dávať do prázdnej brány. Už keď si išiel do toho súboja, ja som videl teda, že ideš tam na 100%, že bol si istý, že tú loptu získaš? Ja išiel som do toho s tým, že keď ju nezískam, že nepôjdem do protiútoku, tak aspoň preruším hru. A priznaj sa, keď si išiel na tú bránu, rozmýšľal si aj, že vystrelíš, alebo keď si videl Borisa, vedel si hneď, že mu budeš nahrávať? V prvom momente, keď som vlastne sa rozbehol, som pozeral, že kde stojí brankár, vlastne, že či sa presúva smerom ku mne, ale vlastne keď som zbadal Borisa na ľavej strane, tak som chcel spraviť všetko, pretože toho brankára vlastne naviesť, že budem strieľať a potom Borisovi to dá čo najpohodlnejšie, nech s tým nemá veľa roboty a nech vlastne do prázdnej brány či hotový gól. Tak, podarilo sa, vyhrali sme nad Šamorínom 1-0. Opäť možno také víťazstvo z tých tesnejších. Možno niekedy fanúšikovia by chceli viac gólov, ale asi vieme, že aj proti Košiciam už tí súperi idú v tejto sezóne skôr brániť, ako hrať otvorenú partiu, ako to bolo v minulom ročníku. Tak v minulom ročníku tomu odpovedalo aj naše postavenie v tabulke, že vlastne súperi išli si to s nami rozdať na ferovku. A tento rok vlastne sa vie, že sú nejaké vyššie trošku ambície, že chce sa hrať hore a tie kluby sa na to aj inak pripravujú. Idú vlastne či už k nám alebo doma, aj keď hrajú, tak väčšinou je to zo zabezpečenej obrany a čakajú na chybu. A s tým sa trošku ťažšie pracuje, pretože ten blok či už obrany alebo aj stredový sa ťažšie prekonáva a super čaká len na chyby, kedy môže vyraziť do protiútokov. Takže aj preto som rád, že sme zvládli aj takýto náročný zápas. Keď hovoríš o tej tabuľke, zatiaľ sme teda jediný neporazený tým v druhej lige. To je asi naozaj pekné konštatovanie.
Poteší to. Poteší. Ja dúfam, že udržíme. Aj proti Komárnu, ktoré príde k nám v sobotu. Takisto asi očakávame, že nebude hrať otvorenú partiu proti nám. Ja dúfam, že hej, lebo lepšie sa nám hrá, keď niekto s nami chce hrať fotbal, ako keď sa vlastne postavila na 16-ku, zaparkuje autobus a bude čakať, že čo urobíme, alebo kvázi kedy zachybujeme. Takže ja práve dúfam, že Komárno príde a bude si to chce rozdať. Tak, to bol odkaz pre Komárno. Veríme, že teda sa nebudete báť a budete hrať otvorený futbal. Dobre, túto tému by som teda uzavrel. Poďme sa troška povenovať aj tebe. Tvoja minulosť futbalová je naozaj pestrá. Ja som pozeral, že ty či si bol v Ružomberku, bol si aj v Čechách. Tak keby si nám priblížil možno tvoju minulosť, o ktorej nie každý vie, že si bol teda aj v tých Čechách. Tie rozdiely medzi českým futbalom, slovenským, medzi tou natúrou možno. Tak tam je hlavne veľký rozdiel v tom nastavení hlavy, hej, že vlastne v Čechách všetci idú do zápasu s tým, že je mi jedno, kto proti nám stojí, ideme ich proste vyniesť z ihriska v úvodzovkách. A hlavne, čo sa týka fyzického fondu, hej, že v Čechách sa hrá taký náročnejší, skôr behavý fotbal, súboje, tu na Slovensku sa hrá viac menej technicky. Takže chvíľku mi trvalo, kým som si na to zvykol, ale postupom času to prišlo a môžem povedať, že všetko mi niečo dalo. Či už smerom k fotbalovej kariére, alebo k osobnému vývoju. Po tej českej ére sa upiekol teda prestup do Košíc. Ako sa to celé zomlelo, ako si to vnímal ty, keď prišla ponuka z tohto klubu? Tak ja som hlavne bol v štádiu riešenia novej zmluvy ešte v starom klube. A hovoril som vlastne, že by som sa chcel vrátiť domov, že už som v Čechách dlho. A vtedy mi potom zavolal otec, že sa mu ozvali, že je možnosť ísť vyskúšať FC Košice. Tak som neváhal ani sekundu a môžem povedať, že som veľmi šťastný, že som sem prišiel. Takže partia v kabine je výborná? Nie len partia, všetko si to sadlo tak dohromady, že vlastne majitelia majú vlastne nejakú víziu, je tu nejaký projekt, hej, sú tu výborné podmienky a partia je fantastická, hej, že fakt som veľmi spokojný. Výborne. To som rád samozrejme aj za všetkých fanúšikov, že to takto je. Keď sme sa bavili o tvojich vzoroch alebo obľúbených kluboch, ty si spomenul Everton, čo mňa veľmi zaujalo, pretože väčšinou to je Barcelona, Manchester United, Bayern, Real Madrid. Tak povedz nám, prečo je to práve Everton? No, viacerí väčšinou tak na mňa pozerajú, keď spomeniem, že práve tento trošku menší klub ako ostatné, ale je to z toho dôvodu, že keď som mal 14 rokov, tak som mal možnosť si to vyskúšať. Išiel som tam na skúšku a niečo cez rok. Som tam aj bol v akadémii, takže zažil som celé to prostredie, tých ľudí, ktorí tam pracujú, tých fanúšikov, to nadšenie a ten odkaz toho klubu a mi to ostalo. Aj dá sa povedať, že mi to prirastlo k srdcu, takže odtedy som taký väčší skalný fanúšik. Aj si stretol nejakých tých hráčov Ačka, keď si tam bol? Vlastne hneď prvý deň, keď som prišiel na akadémiu, tak Tim Cahill niesol svojho syna na tréning, tak s ním som si urobil fotku a mi poprial veľa šťastia, keď som vlastne hovoril, že idem na skúšku. A potom vlastne, keď ma čakali testy, tak som mal v posilovni takú predprípravu a prišlo tam celé mužstvo, takže ako malý chlapec som mal dosť veľký zážitok. Tak to je naozaj zážitok teda. Chcem sa spýtať ešte, ako to fungovalo pre teba, mal si asi 15 rokov teda? Vtedy 14-15. Mal si nejakého vychovávateľa alebo nejakú náhradnú rodinu, alebo boli s tebou rodičia? Zo začiatku tam bol so mnou otec prvé týždne a potom vlastne, keď ma presťahovali do toho domu, ktorý vlastnil vlastne klub futbalový, tak oni tam platili kvázi takých našich rodičov, ktorí sa o nás starali. Bol to vlastne taký trojposchodový dom, oni bývali na prízemí a my dve poschodia sme mali hráči, čo sme boli zo zahraničia, alebo sme neboli vlastne z Liverpoolu. A tí rodičia sú nejakí dobrovoľníci, alebo klub ich zháňal? Myslím si, že
Tam je to viac menej o tom, že možno kto sa prihlási, že koho zháňajú, ale bola to celkom sranda, lebo zrovna ten náš otec, čo sme mali, tak chodil po tom dome v Evertonovej teplakovej súprave a na ruke mal vytetovaný znak Liverpoolu, že bol skalný fanúšik Liverpoolu, tak mi to prišlo také vtipné, ale... A nikto to nezistil? Tá, isto to vedeli, ale tak pokiaľ to jemu nevadilo. Dobre, tak naozaj zaujímavá minulosť. Ešte keď sme sa bavili o tom, čo robíš pomimo, povedal si možno, že sleduješ troška niekedy MMA. Na to som chcel nadviazať, lebo aj pôsobíš na mňa, že teda zo súboja neuhneš. Takže u teba nehrozí, že by si teda padol na zem a simuloval 30 minút, vyplakával? No to asi nie, ale mám to trošku v sebe, že chcem ísť do každého súboja vlastne s tým, že ho chcem vyhrať a z hocičoho neuhnem. A je to vlastne aj tým, že vlastne od malička som sledoval tieto športy a chcel som niekedy sa tomu venovať a minulý rok som mal možnosť, že vlastne v Prahe popri fotbale som si zaplatil osobného trénera a rok som vlastne robil thajský box. Takže keď uvidíme Erika Linera na zemi, vieme, že to už je naozaj zlé. Snad neuvidíme. Tak snad neuvidíme. Naša debata bude pokračovať, ale už v našom rozstrele. Vieš, čo ťa čaká? Čaká ťa kvíz, takže aktérom penaltového rozstrelu bude Erik Liner. Prvá otázka. V minulej sezóne si strelil 5 gólov. Je pravda, že všetky padli v druhom polčase? Nie. Správna odpoveď. Nie všetky padli v druhom polčase, takže prvá penalta hneď premenená, takže si úspešný exekútor. Poďme na druhú otázku, tá sa týka Evertonu a pýtame sa, kto bol najlepší strelec, ale iba v Premier League. Ktorý strelec? Dám ti pomôcku, je to futbalista, ktorý ešte dnes naháňa súperovým brankárom strach? Myslím, že Romelu Lukaku dal dosť gólov. Výborne, je to 68 gólov. Dnes už teda nie je členom Evertonu, ale zanechal tam, myslím si, že výraznú stopu, bol veľmi úspešným strelcom. Takže druhá penálta premenená, poďme na tretiu. Tá sa bude týkať konkurencie Evertonu, takže FC Liverpool. Tak poďme sa spýtať, ktorý hráč FC Liverpool sa nenarodil v ten istý deň ako ty? Sadio Mane, Alisson Becker alebo Roberto Firmino? Nenarodil. Sú až dvaja, ktorí sa narodili v ten istý deň ako ty. To vážne? Mhm. Sadio Mane, Becker a... Roberto Firmino. Firmino, myslím. Ten sa narodil. Fakt? Mhm. Aj. No to je pre mňa novinka. Alisson, takže Sadio Mane je jediný, ktorý sa nenarodil. Takže prvá zahodená penálta, ale stále sme na tom dobre 2 z 3. To je pekný výsledok. Štvrtá otázka. Ako hráč Ružomberka si už v Čermeli bol? Sice si do zápasu vtedy nezasiahol, bola to sezóna 2014-2015, ale jeden člen aktuálneho kádra FC Košice vtedy bol na ihrisku. Ja sa pýtam, že ktorý to bol? Jeden. Bol tam aj Peťo Šinglár, ale ten je tréner, ja sa pýtam na hráčsky káder. Je tam viac možností? No, skúsim... František Vancák? Ten bol v kádri, myslím, ale nebol na ihrisku. Nebol na ihrisku? Tak daj, ešte jeden pokus máš. Mhm. Tak skúsim Šutiho. Bol to Peťo Kauka. Peťo Kauka? Áno. Ten vtedy nastúpil na zápas. Takže 4 pokusy, 2 premenené. Poďme na 5. otázku, ktorá sa spája s tým, aké máš číslo na drese. 27. Takže ktorého veľmi úspešného futbalistu si môžu košickí fanúšikovia pamätať tiež s 27 na chrbte? Bol to Ondrej Duda, Marek Sapara alebo Nemanja Matič? Viem, že Marek Sapara nosieval 27 stále. Správna odpoveď, áno. Ešte začias prvého FC Košice, kedy začínal. Takže z 5 otázok si 3 trafil. Viem to, lebo keď som prišiel do Ružomberka, tak tiež som sa pýtal, či nie je 27 voľná a vypadá, že to nosí sa pí celý život, takže...
Takže dobre, ešte že si bol v tom Ružomberku, takže to vieš. Dobre, z piatich otázok 3. Poďme na bonusovú. V ďalšom kole nás čaká Komárno, ktoré trénuje Miro Karhan. A keďže on má za sebou takisto veľmi zaujímavú, bohatú kariéru, tak sa pýtam, vymenuj aspoň 3 týmy, hral v 4 zahraničných, takže vymenuj aspoň 3 zahraničné týmy. Za každý tým máš jeden bod. Myslím, že Hamburg. V Nemecku. V Nemecku bol, ale Hamburg to nebol. To netuším. Viem, že aj v Turecku hral. Áno. Hral aj v Turecku. Tak skús typnúť turecký klub, je to z tých známejších. Isto nejaký Istanbul, ne? Výborne, pol boda. Neviem. Tak Istanbul typni. Galatasaray. Bol to Bešiktaš. Neviem, moc týchto... Betis Sevilla. Hej, Betis Sevilla. Ešte vo Wolfsburgu a v Mainzi. A potom už len Spartak Trnava. Takže, ale aj tak dobre, 3 body. Je to fajn. Takže kvíz máme za sebou. Erik získal 3 body. Je tu ale záver našej relácie, takže nech sa páči, ako býva u nás zvykom pred sobotnejším zápasom, pozdraviť, pozvať, je to na tebe, nech sa páči. Tak ja by som chcel pozdraviť všetkých fanúšikov košického futbalu. Chcel by som vám veľmi pekne poďakovať za vašu priazeň doterajšiu a aj vlastne za to, že za nami chodíte aj na vonkajšie zápasy. A chcel by som vás poprosiť, aby ste prišli nás pozbudiť na ďalší dôležitý zápas na ceste za 3 bodmi v sobotu doma v Čermeli o 4. proti Komárnu. A my sa vidíme budúci útorok. Veríme, že opäť už bude tá cesta za 3 bodmi ďalšia úspešná. Tešíme sa na vás opäť o týždeň a pekný deň. Dovidenia. Dovidenia.